úvodné buly tohto stretnutia. A Zachovia úspešný na buly. Začal sa prvý zápas druhého hracieho dňa ostravskej skupiny. Hneď sa dostávajú Kazakovia do zakončenia. Obrovská príležitosť. Ešte pokračuje nápor Kazachstánu. Práve Starčenko bol mužom, ktorý sa ocitol v dobrej príležitosti. A teraz je znova pri puku veľká príležitosť. Výborné prvé strany. Zoberu. Tak je to ich rozhodnutie, samozrejme, ale čo týka hokejových kvalit, Dakosta je úžasný hráč. A tak sme ho niekoľko rokov už robili v KHL bod na zápas. A je tu otvára cigol tohto stretnutia. Francúzi to teraz dobre vykombinovali. Prišla strela na pravý kruh. Kráľovský Kohút vyhráva 1-0 po 120. Enzo Cattagallo. Tu sa ešte raz na to môžeme pozrieť. Chyba v obrane. Prihrávka, ktorá našla strelca otváracieho gólu Francúzska na tomto šampionáte. A to je presne tá nebezpečná prihrávka spoza bránkovej čiary do toho medzikružia, ktorý, keď je tam hráč nepokrytý, je to aj pre brankára veľmi ťažké chytiť, lebo sa musí presúvať z pohľadom. A dostať sa k strele, teraz sa prichádza nahodený pokus od modrej čiary. Starčenko stál pred bránkou pripravený tečovať. Primarev posúval puk a ešte pokus o nahodenie, prekvapujúci moment. Vyrovnané 1-1, to iný Roman Starčenko. Už mal prvé striedanie veľmi dobré, tam mal dve šance, teraz to pretavil do gólu. Pozrime sa ešte raz, trošku pozabudnutý, osamotený pred Ilonenom, takto si nakorčuloval a spoza bránky prekvapil francúzskeho brankára. Vyrovnané 1-1. Veľmi, veľmi šikovný gól, zakončenie výborné, ale tam možno bola chyba trošičku, Francúzi už ušili z obraného pásma. Ako si povedal, pozabudnutý Starčenko stal za bránou a veľmi šikovne to premenil. Michailis, dobrá prihrávka pre bránku. A ďalej držia pásmo a snažia sa prekonať Ilomana. Teraz to dobre kombinujú, ešte možnosť na dorážku, gól! Spoza bránky, druhýkrát vidíme moment, kedy Kazachovia takýmto spôsobom prekonávajú brankára Ilomana, Maxim Muchametov 2-1. Hokejku ako lavák na ten teč. Tuto vidíme na dole na obrazovke, sa nedostal ten puk. Taký zaujímavý moment a potom prišla tá strela od modrej čiary. Francúzsky brankár šiel proti nej, urobil to správne, možno šiel až mimo pozíciu a tým pádom ho mohli nachytať Kazachovia spoza brány. A bol to Maxim Muchametov, tu to ešte raz vidíme. No, nepríjemný, smolný začiatok pre francúzskeho brankára. Áno, to tu bolo vidno, presne bol trošičku vystúpený z brány a finálna prihrávka, respektíve následná. Dobrá strela teraz mohla prísť, ale Bertrand bol zdvojený a dobre zablokovaný. Zachovia opäť potvrdzujú, že sú rýchli a pozrite sa na to, oslabení. Kazachovia strieľajú gól a vyhrávajú 3-1 Kiril Savický. Krásny gól. Slabovke mu zasúval spoza brány. Tu vidíme chybu Dakostu, ktorá sa stane na presilovke, samozrejme. Nemala by sa, ale stane sa. Ale tuto vidím vlastne, Kazach šiel sám. Zdržiava čas a Ilonen bol úplne mimo pozície. Čiže tento gól by som dal na jeho hrúb určite. Áno, Aubitu takisto dlhý pobyt, preto len 75 sekúnd boli Francúzi na ľadovej ploche. Ale Savický prekorčuloval Ilonen, respektíve obrancu francúzskeho, tak Ilonen nepokryl si vôbec. Zmeno tak je zrejme, že Ilonen má silné finské korene. Jeho otec Petri Ilonen bol finský hokej stále, keďže si našiel francúzskú ženu a majú myslí. Začínal NHL v dime St. Louis, teda otec a tréner. A jeho synovia, ani jeden z nich si nezahral NHL. Žrtka teraz po Bertrandovej strele. Pretože tlak Francúzska sa stupňoval. Sice nestreli gól, ale to herné momentum bolo na ich strane. Mali aj presilovku, inkasovali. Teraz šutov si musel dať pozor. Takže dvojica Francúzov šla vopred, ale znova, aj keď majú náznak tlaku, je to polečenie po roh. Toto bola dobrá prihrávka a Galetová strela, veľká príležitosť Francúzov na to, aby strelili kontaktný gól. Jedna strela, šutov síce nemá hokejku, ale Rech, zblokovaná strela, veľká obetavosť Kazachov a veľké víťazstvo pre Kazachstan v prvom zápase majstrovstiev sveta. Skvelý šutov, 3-1 Kazachstan vyhráva zápas, do ktorom nastup